MSM nájdete v obrovskom množstve klubovej výživ. Ale čo to vlastne je a funguje vôbec? MSM, teda metylsulfonylmetán, je organická zlúčenina obsahujúca síru, ktorá sa používa ako doplnok výživy, najmä pri problémoch s klbmi. Najčastejšie sa spomína pri osteoartróze, pretože niektoré menšie štúdie ukázali zlepšenie bolesti a fyzickej funkcie kolena. Ale je tu jeden háč. Výsledky zatiaľ nie sú dostatočne presvedčivé na to, aby sme mohli povedať, že MSM spoľahlivo funguje každému. Aj systematické prehľady hovoria skôr o sľubných, ale nie definitívnych výsledkoch. Takže MSM by som nevnímal ako zázračnú látku, ktorá vám opraví chrupavku. Skôr ako jednu zo zložiek, ktorá sa často kombinuje s glukozamínom, chondroitínom alebo kolagénom. Pri klubovej výžive preto vždy pozerajte na celkové zloženie, ale nie iba na jednu ingredienciu. Viac faktov bez marketingových rozprávok nájdete na našom webe.